Dámy, položím vám jednu otázku. Keď príde chuť na sladké, je to naozaj hlad? Alebo len signál tela, že mu niečo chýba? Po 40-ke je to častejšie. Menej spánku, viac stresu, menej pohybu a zrazu sa telo dožaduje rýchlej energie. Čokoláda, sušienky, niečo len na chuť. A potom sa čudujeme, že váha ide hore, že sme unavené a že sa nám nechce hýbať. Tu je jednoduchý test, ktorý veľa ľuďom zmení deň. Keď príde chuť na sladké, najprv vypite pár dúškov vody. Počkajte 10 minút. Až potom sa rozhodnite. Veľakrát zistíte, že to nebola chuť. Bola to smedná únava. Preto odporúčam jednu vec, ktorá je jednoduchá a funguje. Sklenenú ekofľašu s infúznnym sitkom. Dáte do nej ovocie. Citrón, pomaranč, uhorku, mätu. Voda chutí lepšie, automaticky pijete viac a máte v ruke rituál, ktorý vás stále vracia späť do pohody. A keď pijete viac vody, často jete menej sladkého. Choďte na ekofľaša.sk a vyberte si svoju ekofľašu. Dajte si do nej ovocie, naplňte ju ráno a urobte z toho denný zvyk.